Ahoj, dnes je tvoj šťastný deň. Tento deň si vyberám teba. Toto je správa pre vás a pre každú krajinu na svete. Univerzálne posolstvo, posolstvo pre celý svet. Milostný list nevídaných druhov cudzích oceánov Mesiaca, Jupitera a vzdialeného Pluta. Rozvíjajúci sa priestor medzi galaxiami ďaleko, ďaleko od nás, ďalej ako ľudské oči. Odkaz cudzinca pre vás a ryby v akváriu. Správa pre vášho poštára a psa, ktorý po ňom hľaduje po 26,5 Avenue niekde medzi nazeleno natretými domčekmi z kariet. Správa pre vaše krásne oči. Správa do kolien, do rúk z dlaní Vegas, Al. Posolstvo za myšlienkou stvorenia. Od úplného šírenia až do konca. Správa pre následky kto vie čoho. Len ďalší prázdny papier vo fľaši. Z čoho?